V rokoch 1968 a 69 utieklo do sveta asi 40 tisíc československých občanov. Z toho na Slovensko pripadá 1/3 a zo stredoslovenského kraja asi 1400 ľudí. A z horskej dediny pod Tatrami, do ktorej sme sa pred 2 týždňami zašli pozrieť, dvaja. A jeden z týchto dvoch sa už vrátil. A je váš syn doma? Na čo chcete dať zavrieť? Či do vyšetrovacej väzby? Adam ho chcú ukazovať ako zločinca. Ja by som sa nedal. Čo nedal? Nak vám povie, ako zakvapla tá milionárska mánia. No prečo? Prečo som odišiel za hranice? Bol som na dovolenky v auguste v Juhoslávii. Sme sa vracali naspäť domov z Juhoslávie, tak sme zastali vlakom v Rakúsku. Na stanici nás tam vyložili a počuli sme kadejaké poplašné chýry, správy, čo je u nás, že nás pozatvárajú, keď sa vrátime domov. No tak, no človek rozmýšľal, mladý chlapec, bál sa domov ísť, ako nič nemôžem stratiť. Skúsim, ako je to gúšťa aj vo svete. Tak som rozmýšľal, že radšej budem ľubiť tej tetky do tej Ameriky sa pozrieť. Ale nahajte ho už, tak netrápte ho. Pomeračo pozrieť moje výroby, ktoré som ja vypracoval, poďme si zajesť. No tak lepšie robia v Amerike, ako my robíme. Keď si bol tam, povedal. Tam už povedz, voľačo. Tam robia tiež klobásky dobré a jesť, lenže nedajú, no. A prečo nedajú? Tak prečo, ako taký symbol tam fakticky ponúknu len raz a odložia preč. Som prišiel tiež zrovna ku teci raz, tak poliala 2 frťani whisky, odložila preč. Jak to odložila? Viac tak to už nedala viacej. To nedopravila im? Nedopravila viacej, to už stačí. Robila takú tú konzervu ešte večer, na večeru. Ja spýtala sa ma, že kde budem ako bývať, či mám taký byt už. Ano. Tak som jej povedal, že nemám. Vidíš, keby oni psenka prišli, tak ti dám jeden za pohár pár jenčičky. To už bolo tak, no. Jezu, čo ti dám, ale keď tak chudav nič nemám, čak. To je takové príslovia. A ja tu mám pohostín, čo príde aj 20 z Ameriky z mojej rodiny. A keby aj cudzí prišiel a bude lačný, aj toho pohostím. Tak to aj mňa veľmi mrzelo. Ešte mu dám aj vypiť. Ešte taká gorteta, ešte bohatá, z takej rodiny farmár, riadný na tabak, mala fabriku. Som pracoval tam cez deň a večer som hľadal dajakú druhú robotu. Aby som si mohol už podľať tých pár korún na cestu domov. Večer som riadil v hoteli, umýval som riada takto. No a potom medzi tým je ochorel chlapec, 2 razy. Mal som pár korún už po renvo na cestu a ostali všetci u doktora. Tak som musel asi znovu začiať šetriť a robiť dni na noc, aby som mohol sa dáko dostať domov. No vidíš, syn môj. Ja ti ťa takto poviem. A ty čo budeš za pol roka chorý, doma príde doktor k tebe. Ak nebudeš môcť byť doma, si v nemocnici. A nestojí ťa ani halier. Ak aj tá nemocnica je málo, dajú ťa na liečenia do Tatrov, do Mariánskych Lázov, keď je tady. A príde ťa aj rodina navštíviť. A ak ti väzne dačo väzne, taký citrónny v naranč, tak ti väzne alebo ku čokoláde. Ale dáke grajciare, ako tam, že prídu aj vo majetke ľudia, skar skoroby, tuto vidíš, nie. No tam kde sa je teraz lepší, tam či tu? Tak teraz už povedz, si tam bol. Tam sa platí, keď tak v nemocnici, za jeden deň až $20 a to je dosť, podľa mňa. Ja hovorím, že tu je to veľa lepšie ako tam, no. Viete, ja som starý komunista. My sme sa veľmi často hádali s ním o týchto veciach, ale on vám to nechcel pochopiť, on nechcel to uveriť. Až teraz prišiel na to. Aha, tuto mám, táto. Možno mi to nebudeš ani veriť, ale ja si už tu na uvedomujem, čo pre mňa znamená krajina, kde som sa naučil písať prvé písmená. Kde som mohol vyštudovať a Bohu prisahám, že keby mi to bolo niečo platné, tak dvihnem obe ruky a hlasujem za ten spoločenský systém, ktorý máte v Československu. Hej, koťo, a čas bude aj z neho komunista. No, ja si myslím, že bude. Ale Boha, čo nám ešte tu píše. Už dávno by som sa vrátil, keby som sa nebál, že po príchode domov ma zatvoria.
ale keď nad týmto svojím osudom rozmýšľam, viem, že sa raz určite vrátim a radšej budem sedieť doma v kriminále, ako žiť v tomto slobodnom svete. Čo povedia? Zavrú ho, keď sa vráti. A čo by ho mali zatvárať? Moje už 3 mesiace doma nezavrali ho. Dajte to na Československý rozhlas a televíziu, aby sa o tom každý náš československý občan dozvedel, aj ona sama. Keď to bude pravda, ona sa nebude báť napísať svojmu synovi. A ti Fana, napíš mu dopis, ti Chumaj, neboj sa prísť do vlasti, nedávaj na americkú propagandu nič, tu sa ti nestane nič, keď prídeš domov, budeš tak ako každý druhý občan republiky. A vy to máte dobre zachytené na tomto vašom Cárajchu.